Takže čaute ľudia, tady Vojtech. No dneska by som chcel reagovať na toto video. Situácia, keď ti ubúda aura od Naked Bananas. Sám neviem, o čom toto video bude, ale viem, že teďkom sa opravdu hodne hovorí o aure. Je to takový TikTok je to takový trend na TikToke. No a tak to asi, takže by som povedal, že to najspieš bude o tomto, že sa chcú pozrieť na určitom trende. Vidím, že to nahrali 6 dní zpátky, takže uvidíme, o čom to bude, hej. Dajte like a uvidíme. Sziasztok! Jó napot, Edvárd, hol máme? Gyere ide, Kaufland, Gábor. Jól vagy ott, nem zavarlak. To čo povedať? Čus. Po maďarsku povedať. Azt tak ugye fája. Wow. Pauzička od videa, na to, aby sme si predstavili sponzora tohto videa, ktorým je hra Matchmasters, ktorú všetci dobre poznáte, ktorú hrávame aj my všetci. Je to vlastne strategická hra, na spôsob spájate farby, či už 3, 4, 5, či viac tým lepšie. Môžete to hrať so svojimi kamarátmi, aj nepriateľmi, nájdete si oponenta, toto bude asi môj tatko, ten to hráva furt. Práve im vytvoriť 5v5 Rumble, že budeme hrať všetci 5, čo sme tu proti sebe. A kto bude mať najviac bodov, ten vyhráva. Poďte sa na to pozrieť. Eventy, privátne, Match Rumble, Create, vyberiete si svoje diamantové boostere, ktoré vám zlepšujú Celú hru. Čím lepší booster, tak tým väčšia šanca, no však jasne. A to robíme každý deň, odkedy sme si to stiahli. Ty! Je to skoro ako... Pýtate, čo znamená tento QR kód, čo je tuto v rohu. Je to skoro ako gamble, ako... Vypadá... Ja viem, že to nie je gamble, ale vypadá to... Tá reklama vypadá ako Si ho gamble. oskenujete a ešte náhodou nemáte tú hru, tak vám to automaticky tú hru stiahne, teda vy musíte kliknúť, aby ste stiahli a dostanete cez ten náš QR kód špeciálny piňata package, ktorý vás troška na začiatok boostne, alebo ešte keď kliknete na link v popise. Bože, ja som taký krepý. V tejto hre každý hráme v reálne tom istom čase. Takže ja už dávam takto, aktivujem, pretože hneď z počiatku, keď takto to urobím, tak vyhrám. Ty si dal nejaký prepatý booster? Ešte by ste mohli povedať o tých perkoch, čo to tam znamená. No na to, aby si proste mal viac bodov. Z každou hru si proste nastavíš 2 perky a keď si v núdzi, tak použiješ perk. Presne tak, výborne si to povedal. O čo v tej hre ide? GG. Odporúčam toto si zahrať. Je to určite lepšie ako ísť von do prírody. Dlho by som rozmýšľal nad lepšie stráveným večerom takto v piatok večer. Keď baby behajú po meste, ale my, čo nám chýba? Alebo keď ste na dovolenke. Iba buďte v izbe zavretí. Teba zavrú do kombálu. Alebo v base. Takže nezabúdajte, tuto máte QR kód, naskenujete ho, dostanete boostre a perky, aby ste na začiatok hry sa trošku rozbehli, poprípade môžete aj v linku pod videom kliknúť a tam dostanete taktiež package, gift zdarma. Čau! To za tebou, určite za tebou nejdem. Dneska mi bolo skvelo. Nebolo výborne s tebou. Tak Asi už pôjdem. Tak asi naposledy. Aj. Tak asi pôjdeme. Ja pôjdem. To by som nechcel. Tak ahoj. No poradne ju chytni. Ja už fakt idem. Čauko. No to ti šíbe. Toto je čo? Mňa to nezaujíma, čo to je. Vozidlo môže byť odťahnuté. Môže, ale nemusí. Kto mi odťahne? 15 rokov mi parkuješ pred mojou bránou, lebo ja nemám auto, tak sa musíš ukazovať, že? A na čo ti je to miesto, ty? Tu nebudeš parkovať, toto A na je moja čo ti je to brána. miesto, keď nemáš auto? Ale ticho, ja ti to plesknem. Čo mi pleskneš? Ja ti môžem robiť, čo chcem, kam. Áno? Áno. Susedko, ja keby som ty, tak sa zavriem do pivnice a nevidím z nej 25 rokov. Ty si úplne za kokota. Dobre. To sadí.
Kamo, ja ti hovorím každý týždeň 3 čajky minimálne. A to je na piču týždeň, vieš. No jasne, braši, že to máš krátky dlhý týždeň, keď 3 čajky, tak je krátky, ne? Ja viem, jasne, no. Tomu ver, kámo, blondíny, brunety, to je úplne jedno, ty kokos. Teplo mi jak svinia, nič sa skočí, ty kokos. Čo si kokot? Čo? Čo? Štípalo, že? Toto? Ne, čo si? To čo je? Prečo sa toho dotýka takto? To poznám. Hovor mi, čo chceš, tebe nešla matika. Ani slovenčina. Išla, z matiky som mal samé štvorky. To znamená, že ti ide matika, ty kokot? Servus. Čaute, ne? Čo to je za mašinu? Motorka. Babeta. Motorka. Elektrická. Do terénu? Do všetkých terénov. Dobrá. Dobrá, že? Kámo, 5000 €. vyzerá to auto, tak ukáž nejaký odpich, kámo. To som fakt zvedavý. Aj. Vôbec nič, chalani, pohoda. Kámo, však ja ti si asi pomôžem. Však mne nič není, kámo, ja som vôbec. Ľudí však vidíš, ne? To by som nechcel, No, To si takto... funguje. No. to musí mať Dobrá, aury. Si v pohode, nemáš... málo. Kámo, ale mne nič není, kámo. Ty Neprovokuj ho. Nehaj tak. Koho ne... Ale kámo, ty nevieš, čo rozprávaš. Ale ja viem, presne, ne, však. Ty máš otraz mozgu, baby. No, preto nemáš kúriť, že? Však to ti Boh poveda, že nemáš kúriť, hej? Aj. To kdo je? No čo šťavička, tak dneska to platí, jasne, že platí. Aha. Asi, že? Zdravíčko. Ja sa pôjdem. Kámoško, o 3 metre som... Neprovokuj ho. Nehaj tak. Koho ne... Ale kámo, ty nevieš, čo rozprávaš. Ale ja viem, presne, ne, však. Ty máš otraz mozgu, baby. Čo? Hej! Čo je, čo? Mám zavolať niekoho, áno? Zavolaj ty. Jebo tam. Všade len na ňo. Sám viel, že... No, dobré videjko by som povedal. Tady vidím Češi v Tatrách, to musí byť taky zajímavé. Ale hej, toto byli Naked Bananas, hej. Situácie, keď ti ubúda aura. Mi povedzte, koľko tady aury odišlo. Hej, že vám píše frajerka, že vám píše dievča a
keď vás uvidí, tak to dupne na plyn. Povedzte, kolik aury tady chalan. Chalanovi uniklo, hej. Napište do komentárov. Originální link na Naked Bananas je v popisku, takže nezapomeňte ich sledovat. A loučím sa s vámi. Jednoducho sa vidíme v dalším videjku. Prajem hezký deň.